vybrali Taylora Swifta. U unboxingu, tak vo dnešnom unboxingu, takže môžeme začať. Ako v dnešnom unboxingu som vám chcel ukázať vec, to je PlayStation Portable. Čo, ako to nie je moje, ale ruka možno, tak to ruka. PlayStation Portable PSP zo zadu, pretože to nie je moje, ale kam som to pošičal a potom on sa rozplakal, že prečo ani nedal, že nejaké CDčko, že to Xbox 360, pretože on je žiaľ malý a vlastne on má Xbox 360 a on má tú starú konzolu, čo ja a vlastne on sa vlastne chcel, aby som a ja požičal GTA San Andreas, čo mám tu Xbox 360, GTA San Andreas. Ja to som si mu v reku požičal, ale dúfam, že je poškrav to CDčko, ktorý poškravom tak je mŕtvy. Poškrav to CDčko. Takže tak to vyzerá, to je joystick. To je joystick. Vám to neviem ukázať, pretože teraz je to práve vybité. A tak no. Tak neviem ukázať, no. Čiže s týmto sa asi zapína to štart. Select, no. LKR-ko. Tak PlayStation 3. Toto a toto. Časti do PlayStation. Toto v zadnej časti, počkaj, to je. CDčko vnúka. Vnúcer. CDčko vnúka. Tak. Potom je nabíjačka, takže tak. Som rozprával s susedom, že zajtra nepríjem si nabíjačku v tomto PlayStation portable. Tak a teraz si ešte tu na CDčku. Čo je to plus mi dal vnúka mož CDčko plus. Ku PlayStation Portable, tak ku tomuto na CDčko ku PlayStation Portable, tak to je UEFA Champions League 2006-2007 Offizielles Videospiel, čiže po nemecky a je to taká futbalová hra, tak prečo. Musíte dať ruka, takto. Takže. Musíte dať ruka. Takže. Čiže. Ako a to. Musíte túto dozadu túto otvoriť. A túto ruka dáte CDčko. No. Je tak. Tak no. Všetko z tohto unboxingu som vám sa ukázal do PlayStation Portable, tak už to nič iné nemám, čo by som vám ukázal. Nič iné tu nemám. Ten PlayStation Portable je tak. Thank you.
ya. Toto video páčilo, toto unboxingu z PlayStation Portable, tak budem rád, až keď na toto video dáte like. Budem rád samozrejme aj za zdieľanie, až zazdieľate toto video aj svojim kamošom, ak sa o tomto, ak sa o tejto veci sa dozvedia oni, o tomto PlayStation Portable, ak sa dozvedia oni, tak budem moc rád za zdieľanie, aj za koment budem moc rád a nezabudnite sa prihlásiť na odber pre viac mojich videí. S vami bol David, dovtedy sa majte, ahoj.